Můžeš mi nějak v krátkosti představit, co jste si připravili pro vaše klienty a kdy to můžou čekat? Jasne, určite. Tak pre naše klienty sme si pripravili celý nový frontend, čo vlastne prakticky znamená celé nové rezervačné prostredie pre všetky naše moduly, ktoré v Bookolo máme. Či už je to Booking Engine, Voucher Shop, Wellness and Spa modul, alebo tie také doplnkové veci ako online check-in, hotelové CRM a podobne. Kedy to môžu čakať? Tak to môžu čakať, že sa to bude spúšťať kontinuálne. Práve to dozávisí na tom, aké tie moduly využívajú, pretože tým, že to riešenie máme opravdu komplexné a tie moduly sú medzi sebou prepojené, tak sme sa rozhodli ísť cestou, že ich budeme spúšťať práve aj v týchto verziách na ten nový frontend kontinuálne. Začneme tými, ktorí majú práve pouze ten Booking Engine a budeme pokračovať ďalej tými, ktoré majú práve to chain riešenie, napríklad nejaké hotelové reťazce s hotelovým rozcestníkem, potom klienti, ktorí majú aj Voucher Shop, Wellness modul a podobne. Takže toto je ten taký základný plán, ktorý bude prebiehať od podzimu tohto roku až do konce února 2026. A přijde jim to do e-mailu, že se to změní, nebo si to můžou změnit sami? Jak to máte v plánu udělat? Samozrejme, tieto informácie budeme ešte detailne komunikovať, ale je to o našej spoločnej domluve. My ich určite budeme pre tieto jednotlivé fáze individuálne oslovovať, preto aby sme spoločne naplánovali to spustenie a určite je to na báze kooperácie s našim supportom. Takže nejde to len tak, že by si to klient sám prepol, ale chceme im pomôcť celý ten proces čo najviac usnadniť a zorientovať sa v tých nových možnostiach, ktoré sú tam dostupné. Proč ste sa rozhodli udělat nový frontend? Pretože naozaj radi postupujeme vždycky s dobou a kontinuálne ten systém posúvame na ďalšiu úroveň, či sa to už týka práve tých grafických trendov, nových možností v tom systému, pretože veľmi radi počúvame tú spätnú väzbu od našich klientov a čo by tam bolo dobré pridať, vylepšiť a zároveň vidíme, aká je tá jednoduchosť a prehľadnosť tej rezervačnej cesty dôležitá preto, aby sa im zvyšoval ten počet priamých rezervácií. Můžeš mi dát nějaký příklad, kde se ta personalizace projevuje? Třeba jeden hotel versus řetězec hotelů? Nebo... Samozrejme. Jednak je to samozrejme o tých možnostiach, ktoré to Bookolo už v tej stávající verzii na Busy, ktoré sme vlastne rozšírili, pretože keď máš nejaký hotelový reťazec, jednak potrebuješ veľmi personalizovane predstaviť ten konkrétny hotel v štýle, aby vlastne čo najviac ten rezervačný systém ladil napríklad či už barevne, alebo práve aj napríklad takými prvkami, ako je zaoblenie rohov a podobne, jasne. S tým vlastne dizajnom toho hotelového webu. Ale druhá vec je to aj o tom, aby práve dokázal ten hotel už nejakou automatizovanou formou a nami ako Bookolo všetky tie hotely, ktoré má v nabídce nejak jednoducho odprezentovať, ukázať ich nielen ako výpis, ale napríklad aj na mape, aby si ten klient, keď sú všetky tie hotely povedzme v Prahe, vedel porovnať, ktorý je pre ňoho polohou najlepší, napríklad od letište alebo práve k nejakým bodom, ktoré plánuje navštíviť a podobne. A aby tam napríklad bola aj tá taká možnosť, že keď je jeden z tých hotelov vypredaný a chce prísť nejaký konkrétny termín, aby sme mu dokázali ukázať, že tento je síce vypredaný, ale môže sa ubytovať v inom hotelu, pretože tento hotelový reťazec má pod sebou tých možností viac práve na jeden klik. Zasahovali jste i do cesty zákazníka? Do toho, jakým způsobem jakoby ten host bude procházet tím rezervací, tou rezervací? No, to bola pre nás veľká téma, pretože tých spôsobov, ako práve poňať tú rezervačnú cestu, je tam hneď niekoľko. Buď môžeš ten rezervačný systém naozaj striktne odkrokovať, že vyberáš termín, ideš ďalej, volíš si pokoj, volíš si tú sazbu, balíček a prechádzaš do nejakých tých extras, alebo necháš ten spôsob, tak ako ho máme aj aktuálne, viac ako keby plynulý v tom, že to nie je striktne odkrokované, ale zároveň oddelíš tie také naozaj jasné a potrebné kroky. Takže čo sme spravili je to, že sme naozaj analyzovali a hodnotili tú stávající verzii. Tie body, kde sa ten klient v podstate stráca v tom rezervačnom procese, čo mu nie je úplne jasné, a rozhodli sme sa nechať tú pôvodnú verziu v tom, že keď už vojdeš do rezervačného systému, tak tam máš jasný prehľad všetkých pokojov a celej nabídky. Pridali sme ale 0. krok, že klienti si vedia podľa tej svojej cieľovky zvoliť to, ako vlastne ten klient, ten host do toho rezervačného systému vchádza. Či je to formou nejakého, voláme to dynamického kalendáže, kedy vidí všetky dostupné, nedostupné termíny, nejakú najnižšiu cenu za ten termín a počet osôb, ktorý preferuje, alebo práve či je to o tom, že chcú odprezentovať všetky tie služby, ktoré nabízejí k rezervácii, lebo nemajú len ubytovanie, majú aj wellness, nabízejí dárkové vouchery a podobne.
Takže to je ten 0. krok pred vstupom a čo sme potom oddelili a myslím, že to bol veľmi dobrý krok, tak je práve tá konfigurácia tej rezervácie. To znamená, chceš nejaké extra služby, edony, môžeš si ich pridať, máš ich prehľadne komunikované. Chceš nejaké extra stravovanie, potrebuješ zanechať nejakú konkrétnu poznámku, alebo práve si chceš dovybrať nejaký dárek k pobytu. Všetko toto je práve už prehľadne oddelené na jednom kroku pred dokončením rezervácie. To zní ako výrazne víc intuitívny systém. Presne tak, na to sme cielili. Jednoduchosť, prehľadnosť, intuitivnosť, to sú také naše heslá, si myslím. Tam máte docela hodně služeb. Když tam půjdu jako ten host, musím přeskakovat z jedné služby na druhou, nebo jak to udělám, abych si rezervoval pokoj, koupil voucher a ještě objednal wellness? Toto pre nás tiež bol veľmi veľký ako keby topik, taká téma v tom celom rozhodovaní, aby vlastne tá nabídka tých služieb, ktoré hotel ponúka k rezervácii, bola dostatočne prehľadná, pretože to určite zaznievalo v tej spätnej väzbe od klientov, že sa tam napríklad tá nabídka voucheru stráci v tej aktuálnej verzii. Takže sme sa nad tým ako naozaj veľmi zamysleli, hľadali tie rôzne alternatívy a prišli sme s takoutou navigačnou lištou všetkých týchto modulov, ktoré má hotel dostupné, medzi ktorými sa vieš naozaj jednoducho preklikávať. A veľkou novinkou je to, že v jednej rezervácii v tom procese si vieš do košíku pridať úplne všetko. To znamená, chceš ubytování, chceš k tomu wellness službu a zároveň kúpiť voucher pro maminku. Všetko si vieš nahádzať do košíku v tom jednom procesu a potom to vlastne v jednom procesu uhradiť, či už na platební bráne, bankovním prevodom a podobne. Takže aj toto je veľká taká novinka, na ktorú sa naši klienti môžu tešiť. Přidali jste nějaký featurey, který mě v hotelu pomůžou s marketingem? Určite, tak tým, že vlastne my máme tých nástrojov na podporu prodeje a dosť aj komunikujeme, by som povedala, naozaj hodne už v tej stávající verzii, je určite faktom, ale zameriavali sme sa skôr na takú tú psychologickú stránku, takže tam máme tie také tagy a zobrazení tej najobľúbenejší sazby, ktorá je najprodávanejší. Samozrejme si ju volí ten klient, jo, ako myslím ten hotel v tomto prípade, alebo práve ten najprodávanejší balíček, najobľúbenejší, ktorý práve ten hotel chce podporiť, aby sa dostal do popredia. Všetko toto je tam už aktuálne možné aj vizuálne komunikovať, alebo je to práve iné zobrazenie grafické tých aktuálnych nabídek. To znamená, máte nejakú špeciálnu akciu na 3+1 noc zdarma a podobne, poďme to odkomunikovať hneď na tom hlavnom náhľade, čo najefektívnejšou formou, aby ten host hneď postúpil k rezervácii tejto akcie a možnosti. A tady jsme před chvílí se bavili o těch pobytových balíčkách, to je něco, co klienti hodně chtěli. Můžeš mi o tom povědět ještě něco víc? Tam vlastne, čo sa týka tých pobytových balíčkov, tak dovolím si tvrdiť, že máme naozaj už teraz komplexné riešenie, čo sa týka tých možností a určite sa to odráža aj na tej našej klientele, koľko máme lázenských a wellness klientov, pretože tie možnosti toho prodeje sú tam naozaj široké, tých rôznych cenových modulov, ktorých vieš tie balíčky nabízet a podobne. Ale čo sme vlastne tiež slyšeli hodne a snažili sme sa čo najlepšie pridať do toho rezervačného procesu je to, že keď vstúpiš do rezervace a prvé, čo vidíš, je nabídka pokoju a nejakých sazeb, sazba ze snídaní, bez snídania a podobne, tak už tu chcú tie hotely komunikovať to, že majú aj tú komplexnejšiu nabídku toho pobytového balíčku. Takže sme to pridali hneď na tento prvý náhľad. Že už pod tým pokojem vidíš, áno, môžem si rezervovať pobyt ze snídaní, ale zároveň mám dostupný wellness víkend pro 2 osoby proste. Takže toto je veľmi veľká novinka, ktorú verím, že naši klienti veľmi ocenia. To mě zabije. Moji peněženku. Jo, na co ty se nejvíc těšíš, až bude fungovat a až to začnou hosty používat? Asi tak obecne to celé riešenie a tým, že pritom stojím naozaj od toho začiatku, od tých častí tých analýz a podobne, tak naozaj sa teším, keď naozaj už to budem vidieť na tých našich klientoch, na ich webových stránkach, ako to používajú a ako to všetko naozaj krásne ladí aj práve po tej vizuálnej a personalizovanej stránke s tým ich brandingom, s tým webom a podobne a ako práve šikovne využívajú tieto jednotlivé nástroje na podporu prodeja. Je to přijde super a udělali jste na tom spoustu práce. Tak hodně štěstí. Určitě, moc děkujeme.